Čaute ľudia, dneska je tam nové videjka a dneska si zahráme Among Us a dneska nedávne odber, like a zvečka, aby sa žiadne video neprišli a my môžeme ísť na video. Ale predtým mám tu, tentokrát tu nie som sám, sú to aj moji kamoši a bratranec, tak pozdravte sa. Ero, Jona pod tu je oťam. A začíname. No hovor. Čaute. A toto video vidíte na dvoch kanáloch, Godzilla.sk a nový kanál Godzilla.sk Crew, kde budú vydávať často videá spoločne. A to, na tom kanále budú vkúpať často videá. Môžeme na to, že ja mám gas. A pravidla nejaké poviem. Aha, počúvate pravidla. Neboj sa mi. Také pravidla. Vždycky, buďte ticho, keď není porada. Není porada, buďte ticho. Druhé pravidlo, keď vás zabijú, to úplne ticho, nič nerobíte. Teraz ticho, teraz není porada, takže ticho. Hovorí sa nám pri porade hovoriť. Pri porade sa nám musí hovoriť. Ticho, nesmiem hovoriť. Kde je oxygen? Našiel som. Co sa stalo teraz? Vyhráš hajden, co za pohádensík? To za pohádensík. Asi on. Tak morici. A ty hľadáš. Ja viem, ty si iný. Už nás musíš nájsť. Milan vyhral. Nie, dajte kvít. Ja vlastne viem, ale ty si vás zabil vtedy, keď si bol... Nie, Bečko, nerob toto. Co nesmieš robiť? Ja sa prezradíš. Nerobiť. Počkaj, mám taký pocit, že viem to. Dobre. Typujem, a toto bude. A kto? A to bol Maťo? Ja dávam. Ja som ho doslova videl. On ho doslova videl. Ja som ho doslova videl. Doslova predsvetil. Doslova videl, ako... Ale nie sa te prezadovať. Teraz si podvádzal. Zbieram, že to je on. Podvádzaš, to je podvádzač, nevieš o tom. Keď zomrete, máte byť ticho. Nerovíte, kto to je. Ja som bol dvakrát. Ja som nebol jedenkrát normálnu a jedenkrát hajdenský. Nerobte. Veď to nerob. Nesmieš. Dobre, hráme. Som tam idem. Čo je to, že... Ale teraz si spravil najväčšiu chybu. Kto? Ty. Pretože ja som noise maker. To znamená, že ja robím hluk, keď ma niekto zabije. No. Čo s tým? No, čo s tým? Našiel som Milanové telo. Nie, ticho, nesmieš. On sa smeje. Nes. On sa smeje. Ticho. On sa smeje. Viete čo? Ja neviem. On sa smeje. Však sa smeje. Ja neviem čo robiť. Tak. Neviem, čo to je. Bohužiaľ. Však sa ešte Ale Peťko, impostor môže klamať často ty. No vidím. A logicky, impostor môže klamať.
To może impostor robić. To może robić. Może to robić impostor. Ja może być z wędkami. Jako co normalnie crewmate. Ja, ty jsi vlastně inženýr, nie? Ty jsi vlastně inženýr. Protože inženýr má schopnost, keď si crewmate... A co robi inżynier? Že inženýr robí to, že keď si crewmate, tak vlastně ty můžeš chodit ventkami. Hoho, to może sledować. Vitas, ja som to je mŕtvý. Ty sám ty zníš? Ja som Vitas a ja Nie! Čo? Proč to pravíš, keď hráme? Ja som len poradil, že aby vedel. Ano, a tu nemôžeme vraviť, keď teraz hráme už. Teraz sa prezradíš, že si crewmate. Ja som nevedel, čo. To má iba crewmate, a nič tu vraviť. Tak asi všetci vieme, kto to je. Už asi neviem, kto to je. Prezradí disko všetci. Hej. Nemáte tam taký, že tu nesi. To som videl potom Jana, víš, to je boží mŕtvý. A Peťka sa to povedal. Tak čo sa bojíš? Ja to môžem sa na to ale zase to nie. Už sa som aj vravel, že som inžinier. Sa prizná. No dobre, je to dobro. Čo? Ty vieš dobre, krama, to sa bojí. Ja mám dobré reklama. Ale vieš, prečo to za mňa potom dobro? Tak som shiftoval. Tebe pojede. Dobre, go. Opa. Ja, no to je dobrá vec potom. Ja mám také podozrenie na teba. Na koho nie? No na teba, Mačo, tak divne za mnou chodíš. Ty, prestaň, furt hlasovať, niečo. Pečko, vieš tam na slovo skip? To dáva iba jeden it. Som dole A. Mám menšie podozrenie. Aj ja. Lebo skip, no a ja. Dopal som také, že som vyhodil. Ale ja nechcem, aby robili odredy, lebo on to nemusí byť. Ale my keď ma serieš, tak sa dáva, ale... Ja sa snažím byť família, ale... Prečo? Však vám to bude odrážať sa. Nie, ja mám nízky pas. Prečo? Tak som nabil telefón, áno, dobre, nabíjačka mám. Už posuniem, lebo to, no, to nič. Čo je? Kamo, Mačo, Prečo? to prestan, Kamo, Mačo. mohla to sa nasrať. Prestan to robiť. Nerob to, fakt. Kamo, dajte všetci jeho kamo. Ne, to je na dobrý nápad. Nech mám od něho kľud, kamo. Lebo ešte on začne hrať, už kamo jaké... Počkej, to je počkej hra, nie, počkej hra je věci, prostě, nie hra skončí. Tá hra Potom není to. o tom, že čukáš to červené tlačítko, o tom, Ale aby si ne, potom hra skončí, vieš, keď tlačítko dáš. To je najhoršie. Prečo furt dávaš mňa? Prečo furt dávaš jeho? No neviem, iba mňa. Ale on každú hru dá iba mňa. Vidíte, že to ja nie som. Nevadí. No, podľa mňa to je. Mne je jedno, či si to, ale mne je jedno, či si to, ale proste prestaň, Proste, prosím. on vždycky skáže hru s tým hneď. Ty nám On vždycky- kážeš iba hru, zábavu, tak prestaň, prosím. No je to. Buď milý. Buď milý na nás, kamo, nechaj nás hrať. Asi tak dáko. Čo Chod je? sebou tež. Ktorý to je? Ja asi viem, kto to je. Maybe mám možno trošku to tu. Kde to je? Je tam, dobre, až tam idem. Ne, Ja to kamo, robím. on mi desí. Ja neviem, jak sa to robí. Čo? Desí. To, čo robím. Kde si ja neviem? Ja to neviem robiť. Už to je spravené, nie? Nie je spravené. Ja to neviem Ale ty robiť. si kde? Jak sa to robí? Ale čo? No to s tým signálom. No a kde si? Kde sa to robí? Ja toto robím poprvýkrát. Teba ťukneš.
Albo ja nie wiem, čo to je. Ja už idem. A nie práve, že... A ja už neviem, čo už idem. Daj to opravím. Spravte to prosím. Idem, už idem. Ja to neviem. Idem, ja už to bežím. robím poprvýkrát. Lebo ja som rok nehral one. Ja som to vedel, kamo. Vieš ako? Ako? Kamery si videl. Ne, ja nevidel som kamery práve. Zrovna ty začneš, alebo či sa... Mal som proste potuchu, no. No potochu, ale ak som advokát, že to bol ja. Počkajte. No, Počkajte. bo taká som ja to news. spojilo. No tu si. Mne to spojilo. No, dobre. Dobre, tak túto hru si zahráme bez teba, okej? No. A to vieš, že stačí zabiť jedného a vyhra. A ja viem, kto to je. Kto? No, kto asi ti povedal, že yes. Maťo. Čo som vám zabil? Dobre, tak si sám. Čo? On sa premenil na mňa. On sa premenil. Počkaj, ja musím ticho. Ja musím byť ticho naraz. Ty si nám jemu práve poradil. Ale tak sú dvaja. A Čiže teraz je to vlastne 1v1. áno, a Ale on ja si môže, vieš, čo to je. Ale on môže teraz dávať na teba a ty na ňo, takže To je bude remíza. vyrovná. To je pravda. To si reci. To je o ničom potom, keď vy budete sa furt... No, takže asi vypadá tak, že impostor vyhral. Inak dávajte si pozor, zrkadlo môže vás vidieť cez to. To je pravda zase. Tam vám sa odráža. A viete, prečo som sa mohol zmeniť na teba? Lebo ja som bol šip. Ak sa to páčilo, odber, like, som čakal, myslím, že čaute.